Ja sa práve chystám pustiť dnešnú tretiu práčku. Použila som tieto prace oleje. Keď chcem troška to pradlo, aby voňalo, tak používam práve tieto kyfra. Mala som možnosť už vyskúšať tieto tri. Musím povedať, že ako prvý som vlastne použila tento Ocean a mne byt vonia. Mne celý byt vyvoniava. Ďalej na druhú práčku som použila túto Fresh Cups a taktiež vonia úžasné. Teraz, čo mám vlastne plnú práčku, som dala tento Japan's Garden. Inak tento vonia skôr tak sladko. Ako sa ale tieto oleje kyfra naplňajú do práčky? Robí sa to tak, že tu do tohto vrchnaku dáte 2,5 ml tohto oleja, môžeme si to vlastne už ukázať. A potom prilejete úplne až na vrch obyčajnú čistú vodu. Ja už mám tú vodu, idem si to dať do práčky, do zásobníka a budeme už len čakať a mega sa tešiť na tú voňu.